No, ideš. Ideš. Čo sa zapínať bola? Ale on je čarodejník, on sa ani nechá nahovárať. Mne si nechce. Jeb, Marek, švera sa bojíš. Ako sa nechceš? Ako ísť na chatu, bo ako to bude. Chceš? Či nechceš? On dotočí. Aha. Už si to mohol dávno spraviť, ale nie, on sa bojí. Bojíš sa. Tak ja som uchylák, vieš. Nie, čo si, nemôžem. Aké uchčí. Nemôžem. No, To je to ako dvaja debili. asi tak. Zajebem. Mne? Nie tebe. Všetko je zaznamenané. Hej, Facebook. Ideme riešiť? no kedy to bude tá pusa? Čarodejníci aj ono je. Padlo. Čo budeme z toho? Čo budeme z toho? Neviem, no. A to, že sa ja nepozerám. Bol slabý, no? Čo si, nemôžem. A čo? Lebo. No nie sa vezme, a čo? A čo? A čo? Jaj, klobúk boskávať, to je v pohode. Joj, Marek, prosím. Tretí pohár piči dole. Vieš čo? Odjedme všetky stolky a jedneme to na miesto muškátov do okna boha. A pozadí táto hudba. Má skoro. Toto je dobré video.